Ahojte, ahojte. Vítam vás pri prvej časti v novom roku. Chcel som začať nahrávať už včera, ale nakoniec sa mi tak nejak odnechcelo. Dúfam, že tento rok toho zahráme viac ako v druhej polovici minulého alebo ako v priebehu minulého roku. Ale musím sa pochváliť aspoň tým, že po x rokoch som po tom, čo som absolvoval jeden taký nepríjemný povinný pracovný cvik, tak som sa dal do dočítavania kopy kníh, ktorú som nadobudol počas asi 10-ročného vývoja k tomuto povinnému cviku. A podarilo sa mi splniť plán prečítať 25 kusov z toho. Len problém je, že ešte mi v knižnici zostáva minimálne 100 nových, nikdy neprečítaných kníh. Keby som k tomu pridal aj e-booky, tak by sa to ešte o kus rozrástlo. Takže mám niekoľko rokov čo robiť, obávam sa, že takmer do dôchodku. Vrátili sme sa, teda vysprinkali sme sa, vyšli sme von a ideme popredať nejaké tie, nazval by som to, že vojenské prebytky. Takže zbavíme sa takýchto nadbytočných nákladov. Vedel by som si predstaviť aj ďalšie veci. A toto má dva prívlastky, tak to si necháme. Toto je špecialitka dokonca. Takže špecialitka to úplne jasne, že zostáva. No, čo tu máme ďalej? Paličky všelijaké, to by sme si tiež mohli nechať. Jeden nikdy nevie, kedy sa hodia. No, plus jednotka, to je iná vec. A toto je zase špecialitka. A tu máme plus jednotka, trpaslíčia. Plus jednotka, toto je tiež plus jednotka. Toto by som zatiaľ nechal. A toto už sú zase špecialitky. Takže to by sme tiež mohli ponechať. Aj keď neviem, že či sa budú niekomu hodiť. No, problém je, že možno by sa zišli nejaké tie liečivá a podobné veci, ale predpokladám, že bude dosť veľký problém k nejakým prísť. Totiž potrebujeme pomerne veľké počty peniaz do blízkej budúcnosti. A to naozaj môže byť ešte problém, tak sa bojím kupovať. Budeme to asi skúšať nejakým spôsobom vyriešiť iba vďaka liečiteľom. Ešte som chcel, či náhodou nemá plus dvojkový prsteň pre niekoho, kto je menej obrnený, ako by sa patrilo. Á, ale 8000. Tak to asi nie. To je priveľa peniaz. Dobre, čiže vyberieme sa. Ako vyplynulo z toho rozhovoru na záver minulej časti popri rieke a vezmeme so sebou koho? No, budeme potrebovať zdatného liečiteľa a Tristian je dobrý, lebo má zázračnú schopnosť, tak povediac, zázračnú schopnosť povýšiť v krátkej dobe. Ideme do ťažkej bitvy, takže by som povedal, že ďalším vhodným kandidátom je Valéria. A strašne chcel ísť knock knock.
Takže asi takto a budeme sa musieť zaobísť touto zostavou, aj keď mi tu chýba. A ono by sa možno dalo niečo vymyslieť lepšie, ale ťažko povedať, že čo. Napríklad mať tam jubilost, aby mi veľmi pomohlo. Myslím, že toto je celkom slušná zostava. No a dáme sa teda, keďže máme ísť popri rieke týmto smerom. Takže prichádzame do oblasti, kde sme už raz boli, most cez rieku Gudrin. Preusporiadame si grupu, pretože mať predu Tristiana by neveštilo nič dobré. Ten nech je pekne schovaný tuto vzadu. A zastavil som sa tu z jednoduchej príčiny. Bol som pozrieť, že čo nás čaká. Bude to zaujímavé. A zistil som, že tu sa trošku zmenila situácia. Nám tu pribudli, nazvime to, že klienti. Takže poďme si tých klientov pozrieť. Je to celkom zaujímavé. Pri moste je kopa ľudí. A sú mierne naštvaní na tohoto obchodníka. Ale najprv sa poďme porozprávať s touto babou. Taká pohroma, čo sa stalo? Baron, to musí byť prozrateľnosť, čo ťa sem poslala, len ty mi môžeš pomôcť. Bola som okradnutá lesnou príšerou, ktorá mi ukradla najcennejší majetok, perlový náhrdelník po prababke. Je to rodinná pamiatka, ozajstný poklad. Perly doniesol môj pradedo z Elederu. Dúfala som, že to bude dosť na to, aby som sa dostala do Galtu, ale potom som bola prepadnutá touto príšerou. Takže som zahodila všetok svoj majetok a utiekla. Keď som prišla k zmyslom, bolo neskoro. No, odkiaľ si? Zďaleka. Slúbila som bratrancovi alebo sesternici, že ju navštívim v Galte a teraz toto. Že ty si niesla do Galtu cenný rodinný majetok. Takže ona proste zdrhala. No čo už. Cestuješ sama? Áno. Ako vyzerala tá lesná príšera? Bolo to zelené, malé, široký ksicht, červené oči. Aha, daj, kto to bol. Aha, samozrejme goblin. OK. Tak, skúsim ti ich nájsť. Kde ťa prepadol? Pri veľkom kameni, pri ceste. Na severovýchod odtiaľ, to nie je to ďaleko. Dobre, čau. Dobre. Teraz sa poďme pozrieť na týchto tu. Takže toto vyzerá byť obchodník aj so strážami a vytáča týchto ľudkov. Poďme s ním hodiť reč. Takže dostali v podstate odpadky od neho za prehnané ceny.
A nejaký je slavnatý so štyrmi ozbrojencami za chrbtom. Tak Octavia má pravdu, že je to proste... Uj. Čo je to za zápchu na moste? Odkiaľ sú všetci tí ľudia? Aha, čože, Staglord. Je naživé. Jedného dňa sa vrátil aj so svojou bandou a vyberajú poplatky za prechod cez most. Takže je jasné, že je tu zápcha, odkiaľ by chudobní sedliaci zobrali, čo sedliaci rovníci, zobrali dosť peňazí na zaplatenie mýta. No, s ním sa tiež pôjdeme porozprávať. Vyzerá to, že vytáčaš dosť značne týchto ľudí tu. A, takže žobráci, no dobre, žobráci, lenže tvoje ceny sú trikrát vyššie ako inde. A, typický sulík. To je síce pravda, ale čo keby sme mu trošku poprehýbali. Sánku. A skúsime diplomáciu. Bude to síce ťažšie, ale asi viac bodov bude za to. Yes. No ukáž, čo máš. Light crossbow plus 1. Aha. Pred pár týždňami by sa nám to hodilo. No dobre, v podstate nemáme nič na predaj, ale možno o chvíľu budeme mať, pretože zjavne tu máme aj light crossbow plus 1. Ja by som ešte pozrel na takú vec, že čo má tu na... Dobre, vlastne však nemáme nikoho nazvateľného ľahkým ušostrelcom. Takže môžeme sa na to v podstate vykašľať. Ale... Poďme vyriešiť túto babu. Že na severovýchod, to znamená, že niekde tu na... Kameň pri ceste. Aha, tu je niečo a vyzerá to, že goblinský princ. Čiže ksicht má pomaľovaný červenou a má náhrdelník. King of Beats. Ja som princ Camelands. Prinášate mi dary? Beriem všetko. Princ? Oto? Kto je ten princ, s ktorým hovorím? Ja som princ. Vládca Cameland. Všetko, čo tu vidíte, je moje. Ten strom je môj a ten kameň tiež, aj rieka. Si tu sám? Goblini dolu v úžine prierve. Pátrajú po príšere. A poviem, sú goblini v dedine. No dobre, dobre, dobre. Tie perly na tvojej hlave si zobral žene pri ceste? Zjavne áno. Si vedomý, princ, že ten náhrdelník patrí Zogmugot, jednej z hrdinských bohýň goblinieho ľudu, že v podstate, že bude prekliatý, ak si ho nechá. Ha. Áno, čau. Takže náhrdelník zjavne máme. Ešte by sme to tu mohli prepátrať, pretože podľa toho, čo hovoril, tak sú tu ďalší goblini. To tu vyzerá nejako
Aha, tady to sa nedá zísť, takže pôjdeme niekade na okolo. No však potom vybavíme tú detku, ako ju nazvať. Toto je tá prierva. Javne nie. Takže asi ešte niekde trošku ďalej. Mali byť nejakí goblinníci. Aha, tu sú. Našli sme príšeru. Veľkú šelmu. Šéf bude potešený. Odmení nás. Poďme do dediny. Dedina je ďaleko, ďaleko na východ. Čo ak nás príšera nepočuje, je mŕtva? Hej. Dávaj, lenivec. Nechám, ideme za šéfom. Aha. Oni sú schopní ovládať príšery? To nie je pekné od neho. No čo, čím ho uzemníme? A skúsime ničím, aby sme si šetrili. A síce Staglor, zase sa budeme byť, tak skúsime takto. Dávno nerageovala. Mohol by požehnať. A to je dobré, čiže môžeme nechať všetko ako je. Bol tam nejaký kritický zásah a obávam sa, že tu na Nasmiodona, tak pozrieme. Áno. Nasmiodona, ale v každom prípade skúsime ho odrať z kože. Nepodarilo sa. O koľko sa nepodarilo? Vlastne. Takže môžeme skúsiť ešte, či tu niečo nenájdeme. In due time. Tak asi nie. Do tej jaskyne, kde sídli ten drak, asi ešte nie. Aj keď sme o pár levelov vyššie, ako sme boli, ale stále mám určitý rešpekt. Uvidíme. Ja by som pošetril silu na Steglorda. A potom teda... Aha, sme trošku prehnali. Cestou na juh. Ideme za tou tetkou. Tu je. Au, našli sme. Toto nie je zrovna dobrý nápad, si myslím.
Neutral Good sa mi nepáči. Čiže nemá na priechod. A vieš čo, tu máš pár drobných. Aha, to sa v podstate oplatilo, aj keď žiaľ, zase som sa posunul do neutrálneho dobra na miesto chaotika. Ale však s tým skúsime niečo urobiť. Hlavne sa teraz poďme porozprávať tým Steglordom. To bude určite veľmi zaujímavé. Čo je to? Starý muž. Starec, ktorý ma zavolal, vyzerá byť v zlom stave. Bledý, tmavé kruhy pod očami a spotený. Je určite veľmi chorý. Službičku chceš? Že chce nejaké bobule, ktoré rastú na brehu. Sú také čierne, ťažko je ich minúť. Čierne s trochou purpurovej, je to nízky krík. Dobre. Odkiaľ si? Narmarchis. No jasne, čiže tiež zdrhá vlastne, no. Čo zač sú tí ľudia na moste? Utečenci? No to určite. No aby som si to nechal pre seba. That is not far. Čiže tá istá pesnička. Ja mám pocit, že bude bitka. Aha. Postav sa do radu, dávaj bacha, kam kráčaš a teraz ma spoznal. Čo tu vystrájate? Strážime most. No, príkaz Steglorda. Ja som tu šéf, hej, a nikomu som neprikázal strážiť nejaký most. Aký Steglord? Steglord je mŕtvy. No to určite. A o akých príšerách to hovoríš? Všetkých druhov? No určite. Kto vám dal právo vymáhať peniaze? Kde je ten váš Steglord? Mali ste zdrhnúť, kým ste mohli. Time's not waiting. Á, ešte stále. I am prepared. Ešte stále máme. I shall end this suffering. Jo. Ja by som povedal, že... Takto nie... No, neviem, či to bol dobrý nápad. Asi to vymením za nejaké zaujímavejšie kúzlo. Takto nejako. A tu na náš kamarát by tiež mohol niečo pekné
vymyslieť. Jasne. A Emiri by zas mohla rage-nuť. Aha, tu sú ešte nejakí. To je celkom zaujímavé. A ešte nejaký ten kontrolovaný fireball by to chcelo, že? Vyvolaný vlk, a toto je kto? Á, to je Steglord sám o sebe, tak by mohol to schytať trošku od niekoho. Napríklad tu na od pani šéfovej. A zjavne to chce ešte jeden fireballík. Aha. Tu máme klienta. Čo je toto? Aha. A smeje. Keď tu už máme klienta... Tak a on už nemá. No ale mal by aspoň niečo mať, by som povedal. Mohol by aspoň takto. Ja si ho vezmem na mušku. Lebo zjavne mu to vyvolávanie veľmi dobre ide. Super, tak sme to tu celkom pekne dokončili. A mali by sme to tu prehľadať. Tam je nejaká truhlica, ale ešte som nevidel. Ešte, aha. Ó, pekné. Ale zatiaľ nemáme kľúč od truhlice. Ale... A tu je tá ďalšia partička. Dobre. Sme na tom celkom fajn. Mali by sme ísť skúsiť nájsť... In due time. Čo je to tu? Mali by sme ísť skúsiť nájsť tie bobule. All according to plan. Poďme ďalej. No. Aj. Toto by chcelo ochranu pred jedom, to je hydra totiž. A automaticky nám začalo boj. Nesmie sa modliť príliš blízko enemíka proste, to nerobí dobrotu. Ideme takto. Jo, a tu na pani kolegyňa by mohla skúsiť toto. Rageovala už dosť. Tak, to bola rýchlovečka. Super, takže... Čo tu vieme nájsť?
iba oko Hydry. Pohoda. Poďme to preskúmať ďalej. Tam hore sme už síce boli, ale možno sa tam niečo zmenilo. Ale no. Valéria. No, pekne. Minule tu boli, tuším, nejaké príšery. Aha, čerstvá mŕtvolka. Poznámkový blok, kľúč. Ten kľúč môže byť od tej Steglordovej uhlice. Poďme si prečítať, čo je v tom poznámkovom bloku. Ne, toto som nechcel, ale mal by som ho doliečiť teda. Dobre, to môžeme hneď zabezpečiť. Magritium Turinus. Magritium Turinus. Magritium Turinus. Pekne. To už by mal byť takmer zdravý. Ale teda ten moment, toto je plus trojka. To by mohlo pomôcť tuto nášmu kamošovi. Jasne, mierne, aj keď ani tento amulet nie je taký zlý. OK. Ale samozrejme, že lepšie je, keď má všeobecne vysokú odolnosť, takže sme na tom celkom fajn. No ale hlavne chceme tú poznámku, takže špinavý poznámkový blok. Nikdy predtým sme tu nemali také problémy. Zlodeji vládnu cestám, sedliaci utekajú, nechávajú všetko za sebou a teraz tá choroba. Na vlastné oči som videl, ako ľudia dostanú teplotu a potom z nich vyskočia obľudy. Náš barón si sedí a nechce s tým nič robiť. Ak to bude pokračovať ďalej, tak bude vyberať dane od monštier a zlodejov, pretože všetci ostatní odídu. Keďže nám nikto nepomáha, ani bohovia, ani barón, pevne som sa rozhodol odísť, zachrániť túto krajinu sám. Zničiť všetkých zlodejov a monštra je mimo mňa, ale môžem obnoviť spravodlivosť. Včera moja babka Elza prišla o svoju jedinú sliepku. Ako si jednoduchí ľudia toto všetko zaslúžia? Vezmite z takého garaoda toho blbca. Má plný kurín a vždy má dosť mesa a vajec. Je to fér? Aha. Ono to vyzerá, ako keby dotyčný začal jánošíkovať. Potom tam bol nejaký Ralf, ktorý mal minimálne 20 kráv. Vyžiera sa na nešťastí svojich susedov. On mu to stádo ukradol a schoval, ale potom ho nenašiel. No a stádo vlastne zmizlo, našiel iba zvyšky pozabíjaných zvierat. No, pri najmenšom Ralf už
sa nebude vysmievať tým, čo majú viac šťastia. Žreb sa našiel. Aha. Je všeličo vymýšľal, ale všetko sa otočilo nejako proti nemu. Že išiel v podstate bohatým brať, chudobným dávať a vždy to nejako blbo vypálilo. Zobral žrebca, dal ho nejakému známemu a áno, strýkovi Frejovi a strýka Freja vypálila kopa jazdcov, no jasne, tí, ktorým toho žrebca vlastne ukradol. Hej, hej. Neúspešný Robin Hood by sa to dalo povedať. No dobre, poďme dole. Ešte by sme mali prehľadať ten breh tuto ďalej. In due time. I'm not afraid. Aha. No dobre. Javne máme dosť koristi. Aha, nejaký krík. That is not far. OK, čo s tým kríkom? To budú tie čierne bobule podľa mňa. As it should be. Poďme ich teda dať tomu dedoušovi. Toto sú... Aha, to som ale obral. No, vy môžete ísť, už som ho odžubal, aj keď pušťam svojich. Čo je toto? Uvidíme. A poďme za dedoušom. Á, našiel som tu je bobule, klamal si. Nie je to liek, je to... Jed. A chalan sa chce eutanazovať. Ako si môžeš byť istý, že máš tú istú chorobu? Nie som si istý. No pozri, skús nájsť v meste Joda Kaukena a pomôže ti. Pekne, takže povýšili sme, takže vážený. Ono to vyzerá, že ten ček na arkánu tuto bolo rozoznanie, že tie bobule boli jedovaté. Len čo sme zobrali tie bobule, tak Octavia hodila nejaký ček, v ktorom uspela.
No, poďme popredať, čo sme ukoristili a potom pôjdeme povýšiť aj Valériu, aj Tristiana. Ľubý deň pre obchod, čo? Ani nehovor, bolo to perfektné, kým tam Steglord zdržoval. No už chlapče, dobre ti tak, haha. Tak ukáž. No a poďme popredať všetko, čo nám evidentne netreba. Buckler plus jednotka. Kto to ale používa? Jeste Nolis. Toto by som ešte nechal, ale toto... Všetky tieto drobné kusy výzbroje a výstroje, ktoré nenesú žiadne očarovanie ani nie sú ničím zvláštne, tak tie samozrejme bude najlepšie popredať. Sice tak veľa nedostaneme, ale aspoň dačo. Celkom sme dosť toho za tú chvíľku nakoristili. No ešte budeme potrebovať vlastne. Pekne, 3000 to sa oplatí. Teraz by som išiel ešte pozrieť, čo pekné malo v truhlici Steglord. A pri tej príležitosti by som samozrejme povýšil tam tých dvoch expertov. All according to plan. To sme vlastne obrali. Obrali. No, I'm embarrassed. Dobre. Takže diamantový prach použiteľný na kúzla. OK, takže... Môžeme ísť povyšovať. Christian, samozrejme 8. level. Klerika získal svätý oštep. Čiže to očarovávanie zbrane. Výborne. Tak to je jasné, že wisdom. Aj keď zrušiť mu aspoň túto nevýhodu by tiež nebolo zlé. No a teraz samozrejme religion naplno. Dal by som mu aj nature naplno, to sa vždy zíde. Arkana sa tiež vždy zíde. A možno aj persuasion.
ale raczej Arkanu zaciął. Na Persuasion mamy innych borców. Co z tym, to jest otázka. OK, także meta kopia. Kúzla žiadne? Ja by som tak povedal, že síce kúzla sa nepridávali, ale určite sa mu zvýšil počet slotov, takže mali by sme to využiť. Napríklad určite od neho nepotrebujeme nejaké jedno požehnanie by sa mohlo hodiť, to je pravda. Tu sa mu pridalo Magical Vestment. Čiže to, čo má na sebe, sa mení na brnenie. Plus 1 za každé 4 levely, čiže plus 2 si vie pridať a hodinku to trvá. To je zaujímavá možnosť, celkom určite. To je ako keby si pridal brnenie na seba, aspoň to vyskúšame, aj keď s tým možno nebudeme veľmi spokojní. A potom tuná. Ešte jeden kontrolovaný ten nie je možné mať, neutralizovať jed, ten je možné mať, ale neviem, či pôjdeme zrovna cez nejaký jed. Restoration, to tu asi nebudeme potrebovať. Niečo také ako božská sila, jedno kolo na level, že na 8 kôl sa z neho stane veľký mlátič. Alebo vyvolať nejaké monštrum. Štít úsvitu, áno, ten ide použiť, čo to je? Čiže keď ho niekto uderí, tak schytá. To nie je také zlé, keby sme išli do nejakej skrumáže, tak sa to môže zísť. Skúsiť môžeme. OK. Takže začal takto. No a teraz ešte máme Valériu. Valéria. By mala dať ďalšieho Stalwart Defendera snáď. Takže ďalší level Stalwart Defenderovi. Čo dostala? Nejaký fítik bude. Dobre. Síce nie, to sa... Tuto je druhý level. Uvidíme. Takže určite môže dostať 9, určite takto a ešte by sme jej mohli dať, čo ja viem. Dal by som jej Persuasion. Nech to má teda na tom leveli, ako je. Mali by sme jej niekedy ešte zdvihnúť Wisdom. No a čo teraz? To by sa dalo, no ona nestriela, tak to by sme nevymýšľali, ale niečo ako... Toto by nebolo také zlé s tým Bastard Swordom. Tu by som dal niečo ako Renewed Defenses. Tak, dobre. To je
Áno. Schopnosť sa liečiť. To je celkom fajn. Na toto, čo potrebuje. Aha, level. Dobre, pohoda. Toto. Mhm. Super. Takže to by sme mali. A môžeme sa utáboriť a vyspať, aby sme si teda obnovili. Ešte prejdem tu na Oktavíne kúzla. Či niečo náhodou nezmeníme. Napríklad, či nedám, čo ja viem, haste a ešte jednu. Namiesto tohoto. Alebo displacement, alebo fireball. Fireball je celkom handy pri týchto týpkoch. Tu na kontrolovaný fireball a obsidian flow, to je úplne perfektné, takže... Valéria Octavia bude veľmi použiteľná v ďalšom pokračovaní. Rozložíme tábor. No, na tých mŕtvolkách nie, nájdeme si ďalší kúsok. Takže tento týpek je veľmi dobrý strážca, ako pozerám. Christian v podstate tiež. Valéria si aspoň nabrúsi brnenie. No. Nádej to vyjde. Fajn, takže teraz ide o to, že aké pekné žrádlo si namiešame. Tak, niečo také šikovné. Napríklad rýžovo-orechový puding, to je tuším Octavína obľúbená vec. A Octavia sa nám pravdepodobne v priebehu ďalšieho dňa bude kvalitne hodiť. OK. Amiri, why don't you wear serious armor? Your entire body is covered in scars. So what? I'm a barbarian, not some princess. It's like that with us. The more scars, the better. Drsoňka Amiri. Super, vyliečili sme sa všetci. Áno, takže 16 hodín to go. Čo je toto? Consider me provoked. This is for you. Aha. Dobre, nevadí. Takže máme za sebou všetko, čo sa dá za sebou mať v tejto oblasti. A odchádzame ďalej pátrať po pribrehoch rieky. Otázka znie, kam nás toto pátranie zavedie a za ako dlho. Takže pokračujeme týmto smerom. Snáď sme na správnom brehu. Jednoznačne hej. A myslím, že sme dorazili. Ešte predtým by sme si mohli pozrieť, či náhodou nie sú nejaké nové veci v meste, ktorým treba venovať pozornosť. No tomuto rozhodne nie. A tu vlastne už nič nové nie je. Takže môžeme bez váhania pokračovať do Goblinej pevnosti. A čo sa udeje v Goblinej pevnosti?
tomu sa budeme venovať na budúce. Takže sa uvidíme o niekoľko dní. Majte sa zatiaľ dobre.